Dámy a páni, dobrý deň, vítam vás na pôde ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Ospravedlňujem sa za meškanie, ale faktom je, že sme si mali a máme si toho veľa čo povedať s môjim kolegom a veľmi dobrým priateľom, ministrom Bögebrende. Fakt je, že sa stretávame veľmi často. Aj tento, aj minulý rok som začal svoju sezónu návštevou Norsku na jeho pozvanie a teší ma, že minister Brende je prvý minister zahraničných vecí, ktorého mám čest privítať v Bratislave po mojom vymenovaní opätovnom do funkcie ministra. To, čo je ešte dôležitejšie než intenzita našich osobných kontaktov, je vynikajúca kvalita vzťahov medzi našimi dvoma krajinami. Slovensko a Norsko sú naozaj krajiny, ktoré majú veľa spoločného. Zdieľame podobné názory na celý rad kľúčových otázok. Máme kvalitný politický dialog, veď po tejto návšteve očakávame o 2 týždne ministerku pre záležitosti vzťahov s Európskou úniou, začiatkom júna predsedu parlamentu. Pracujeme na návšteve predsedničky vlády norskej, ešte všetko v prvom polroku, čiže to svedčí o naozaj vysokej kvalite našich kontaktov. Máme veľmi dobrú spoluprácu v ekonomickej oblasti, celý rad úspešných norských investícií. Hovorili sme o našom záujme pozerať sa viac na inovácie, na nové technológie a spolupracovať v tejto oblasti, kde Norsko je veľmi úspešné. Ak by som mal spomenúť ešte to, čo je špecifický element, ktorý spája naše dve krajiny, tak spomeniem norské fondy, to znamená norský finančný mechanizmus, vďaka ktorému boli zrekonštruované mnohé objekty a mnohé naše obce a mesta veľmi oceňujú tento mechanizmus a sme radi, že bola dosiahnutá dohoda na jeho pokračovaní na ďalšie 7-ročné obdobie. A potom je tu veľmi významný alebo veľmi silný ľudský faktor a to je prítomnosť zhruba 700 norských študentov medicíny a veterinárneho štúdia na našich vysokých školách v Martine a v Košiciach, čo je naozaj je istým mostom pre budovanie medziľudských vzťahov. Hovorili sme o tom, čo treba urobiť, aby sme posunuli našu dvojstrannú spoluprácu ešte ďalej. Informoval som môjho partnera o nadchádzajúcom predsedníctve Slovenska v Rade Európskej únie. Norsko ako krajina Európskeho hospodárskeho priestoru veľmi úzko spolupracuje s Európskou úniou a budeme mať dosť veľa spoločných agend aj počas nášho predsedníctva. To znamená, že Norsko má vlastne najvyššiu mieru integrácie s Európskou úniou mimo členstva v Európskej únii. To znamená, že tá prepojenosť je veľmi blízka. No a hovorili sme o celom rade ďalších tém, ktoré máme spoločne na stole. Môžem spomenúť energetickú bezpečnosť, boj proti terorizmu, otázky migrácie, situáciu na Blízkom východe, situáciu na Ukrajine, vzťahy s Ruskou federáciou, situáciu na Západnom Balkáne. Môžem to všetko zhrnúť do asi jednej vety a to je, že náš dnešný rozhovor opätovne potvrdil, že sme naozaj blízki partneri a spojenci a ja mám z toho dobrý pocit a teším sa na pokračovanie našej spolupráce. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči pán minister Brende. Thank you to my very good colleague and friend, Minister Lajčák. Miroslav, it's great to be here in Bratislava and congratulations on your reappointment as foreign minister and in charge of European affairs. You are one of the most respected foreign ministers in Europe and we really enjoy the cooperation with the Slovak Republic generally and also with you personally. Norway through his embassy here in Bratislava enjoys great cooperation with the Slovak Republic. Minister mentioned the EEA grants that have been important in the partnership between our two countries, but also on the investment side, we see Slovak Republic as a country where it is of high interest for our business and industries to invest and partner. We also
have seen this by other investments in your country. Lately we saw the Jaguar and Land Rover investment that is one of the most major investments in Europe. This is also an acknowledgement of the business climate in your country, and this cannot be taken for granted in a Europe where we see also quite anemic economic growth. We see in the Slovak Republic that the growth is quite substantial. I still think there is scope of even enhanced business cooperation between our two countries, and this is something that we will further explore. Also, I appreciated a lot our discussions in the field of energy security. As some of you might know, Norway is a major exporter of natural gas to Europe. More than 20% of the European consumption is gas coming from Norway. We are also the sixth largest producer of hydro in the world, and a major contributor to more balanced and renewable energy production in Europe. I also are of the opinion that natural gas is a crucial way of bridging between a fossil fuel-based society and a society more based on renewables. We have the last weeks, unfortunately, seen a new example of terrorism in our part of the world. We discussed how we can even enhance cooperation in the field of intelligence, so we can even more strongly fight violent extremism and radicalization. I just came from a visit in the West Balkans, and I think we have to step up of our partnership with important countries in the West Balkans, not at least to avoid also future radicalization in some of these countries. EU is at a crucial crossroad in many ways when it comes to migration, when it comes to economic growth, when it comes to security, but also stabilization of and in our own neighborhood. We all have a lot of trust in the upcoming presidency of the EU and the Slovak Republic being in charge of this presidency. And I have to say, there are enough challenges moving forward, also after 1st of July. But I think in the EU is in the best hands under your leadership, Miro. Thank you. Thank you. Thank you.